Ahojte, toto je moje posledné video. Taká informačka malá. Viem, že som vám veľa toho nasľubovala a proste všetko, ale nejde to tak ďalej. A je blbé svetlo. Nejde to tak ďalej, proste nejde. Dosvetí vám to aj Ninka. Áno, proste nejde. Nemám čas natáčať všelijaké takéto videá s pečopákmi a možno už ma ani pečopáci nebavia. Možno sa ešte rozhodnem, že znova natočím nejaké, možno sem tam natáčam nejaké videá, ale vždy, keď natočím nejaké videá, tak proste to nejde. Áno, proste to nejde. Nejde to, pardon. Nejde to preto, lebo proste vždy, keď natáčam nejaké videá, vždy mi niekto leze na nervy, teda vždy mi niekto vlezie do izby, alebo proste sa ma na niečo opýta, takže proste to nejde. A toto je moje posledné video. Tak ahoj. Ahoj.